Tak my sme teraz po koncerte tu na ranči Bonanza v Skicové. Bolo to fantastické, ľudia krásni, spievali, tlieskali, tancovali, všetko tak, ako má byť. My sme odohrali jeden parádny rock'n'roll. Krásny večer za nami a pred nami. Čaute. Ja sa chcem samozrejme poďakovať organizátorom za to, že sme tu s kapelou mohli hrať v takomto trojkoncerte, bolo to asi špeciálne. A rada som videla aj Alana Mikušeka, aj Peťa Cmorika, s ním som si dokonca zaspievala náš duet spoločný, Čo ma prísť príde. Ľudia boli úžasní, ja milujem tieto letné akcie, pretože to má v sebe takú skvelú atmosféru, do istej miery aj nejakú intimnú, ale ľudia sa strašne tešia a prenášajú to na nás, na mňa, takže ďakujem za publikum, bolo úžasné.